komisári na sekciu číslo 12 a budeme sledovať vystúpenie našich chlapcov. Sa tu dozvedám, že aj titul majstra Česka o oškách zaznamená, to je neuveriteľné. Pani, na budúci rok to urobíme, takže budete sa pohľadať. Ja budem robiť show, kde je náš show? U mňa o svojom synovi je show. Jasne, jasne, dobré varky, držíme palce, jasne. Teda nemáte nejaký atraktívnejší náhly program, poprosím slovenských fanúšikov na sekciu číslo 12. Martin Kočan si už sadá, sa u nás hodnú špeciálu. A ideme udržať spolupravce.
Grazie a tutti.
Yeah.
muzičke. Opet pripominam že Ludvicu nosim izbručne. Za malý úplatok ich majiteľom vrátim. Takže tomu chýbajú kľúče od Volkswagenu. Zastavte sa, nájdeme sa samozrejme. Poďte za zvukom.
kategóriu. Yeah!
Na prototype jsou velmi těžké překážky a dva prostředky.
sa nám tak vedie úško. Sedí na diferáku, toto je
vidíte, jak napondra. Yeah.
Takže priatelia, ako som hovoril, pomaličky majú všetci jazdci absolvované sekcie. Dnes museli absolvovať zo 16 všetci 8. No, čiže tie, ktorí boli vytýčené pre jednotlivých zástupcov kategórií, ako ich tu máme 5, originál, štandard, modified, promodified a prototype. Ale predsa len nám zostal ešte niekto, kto nás zabáva svojím výkonom. Takže, ak to dobre vidím, Petr Stanovský a
spolu s ním ešte predsa len talianska posádka Mario Giuseppe Chirco, ktorý si vyskúša na záver spolu s aj spolujazcom Lucio Malavotti La Cosa. Ešte títo pôjdu, títo dvaja. Dobre. A myslím, že to je naozaj všetko. Dneska posádka, ktorá súťaží kategórii Modify. Presne ako aj ská posádka. Ide predek.